Ahojte, tak toto bude také zamyslenie nad výrokom, že niekedy je nutné vybuchnúť, aby ten druhý pochopil. A dá sa na to pozrieť z dvoch strán. Používame tento výbuch na to, aby sme toho druhého prinútili urobiť to, čo chceme, hej, alebo nejak ho zatlačiť, alebo no, dajme tomu, že tam je nejaká tá snaha ovplyvniť toho druhého, aby urobil to, čo chceme. A máme dojem, že kým sme sa snažili pekne, tak sa nič nedialo, musíme zvýšiť hlas, aby zareagoval. Alebo to vnímame, že keď ja vybuchnem a som si zodpovedná za to, že som vybuchla, tak je dosť možné, že to toho druhého trošku otrasie, asi všimne, že fúha, asi jej na tom záleží a možno bude ochotnejší viacej s tým niečo robiť. Keď to používame na ten spôsob, že chceme ho zatlačiť, tak je veľká šanca, že ten druhý človek bude pocítiť hnev, vinu alebo hanbu a z týchto pohnutok možno naozaj urobiť to, čo chceme. Takže reálne, ja keď zakričím pyžamo zuby, tak viete, OK, len nech mama už je kľudná a potom už nech je tu kľud, tak to urobia. Ale je možné, že sa mi to potom niekedy vráti. Chcem možno takú zdieľať jednu situáciu, alebo nie, ešte takto poviem. Prečo takýmto výbuchom dochádza? Z môjho pohľadu je to, že je to zúfalstvo. Hej, aspoň ja tak vnímam, že keď už vybuchnem, tak je to zúfalstvo, pretože nedošlo spojeniu s tým človekom. A buď som sa ja nejak nesnažila, alebo som nepochopila, čo tomu človeku bráni ma vnímať. Či je tam nejaký strach, alebo má nejakú inú prioritu. Alebo je proste agendu. Málo kedy sa stáva, možno u detí viac, ale u dospelých málo kedy sa stáva, že reálne nepočujú, že majú slúchatka v ušiach. Oni to ľudia počujú, len z nejakého dôvodu niečo bráni to reagovať na to. Hej. Takže keď tam nie je to spojenie, ja zvyšujem intenzitu, alebo ľudia často zvyšujeme intenzitu, len aby nás bolo počuť. Miesto toho, aby sme sa snažili vlastne obnoviť to spojenie. Ale OK, keď už sa toto stalo a vybuchla som, na to by som hlavne chcela nadviazať, pretože táto situácia sa mi včera stala a došlo k tomu výbuchu. Reálne som si uvedomila, že s hlasom, slovami som možno naozaj tým deťom ublížila, keď som na nich kričala a v tej situácii sa ma zmocňovala veľká vina, hanba priamo mňa, pretože do obeda som s plným nadšením oznamovala, ako idem robiť nové kurzy nenásilnej komunikácie a potom večer sa takto prejavím. Ja, čo by som tú teóriu celú mala vedieť a veľký na to dávam dôraz. Je to pre mňa misia priama až to šíriť do sveta a ja takto svojim deťom to urobím. Akorát, možno vám poviem, tá situácia, čo sa stala. Jedna dcera chcela hrať na klavíri, v tej istej miestnosti syn chcel robiť nejaký hokejový trik, ktorý chcel, aby som mu nafilmovala, aby mohol na druhý deň ukázať kamarátovi a muselo sa to stať teraz, 8:45, keď už som si ja predstavovala, že budú dáma v posteli. A chcela som, aby boli v posteli, pretože som si uvedomovala, že poslednú dobu chodia neskoro spať, potom ledva stíhame do školy a teraz sa blíži to rodičko a už mi tá učiteľka zase povie, že deti chodia nejak neskoro a ja sa chcem ukázať, ako že som zodpovedná mama, ktorá vie deti dať na čas do školy, ale reálne s tým proste problém mám. A do toho ešte tá tretia sa rozhodla, že teraz v tejto chvíľky si bude ona spievať na gauči a že ona má na to právo a kedy inokedy má spievať a že to je veľké obmedzovanie slobody, keď ona spievať nemôže. Lenže toho syna z toho hokejkou to strašne štvalo, takže chcel sa zahnať z toho hokejkou po nej, aby proste prestala spievať. Na to začala ona ešte viacej kričať. A do toho samozrejme tá dcera s tým klavírom sa nevedela sústrediť, takže sa to tu prekrikovalo a veľmi rýchlo ma tá intenzita hlasov vlastne dostala do veľkej intenzity aj u mňa. No, ale nejaký moment, keď už to bolo veľmi zlé z mojej strany, neviem ani hovoriť, čo som všetko hovorila, tak tá 10-ročná dcera proste zobrala tú 5-ročnú, poď a povedala, mama, neboj, ja ju uspím. Proste pochopili, áno, musela som zdvihnúť hlas, aby pochopili, že niečo zlé sa deje. Ale nebolo to, že niečo zlé sa deje s nimi, alebo že ich tým zvýšeným výbuchom chcem donútiť, aj keď na začiatku tam asi tá automatická reakcia bola, že
keď ja vybuchnem, oni ma pochopia, ale potom rýchlo som pochopila, že ja vybuchujem a nič nechápu. Ale pochopili sme, že jak sme si v podstate zničili ten večer včera, že áno, ten režim je asi nejaká dôležitá vec, ktorú chceme adresovať a nejak inak sa o tom potom v kľude iný deň porozprávať, jak to budeme robiť, čo oni potrebujú na to, aby večer mohli ísť spať vtedy, kedy ja chcem. Každý, čo to potrebuje, no proste bude z toho porada rodina. Ale to už je teda ďalší príbeh. Teraz sa chcem vrátiť k tomu, že tá dcéra zobrala teda tú jednu spať. Ja som teda doriešila s tým synom, nafilmovala som ho, pretože som pochopila, že to fakt je veľmi nutné a chce to ukázať tomu kamarátovi. A že bude na tom trvať a že radšej nepôjde ani spať do polnoci, kým to neurobím. Potom som išla za tými dcérami a oni ma tak objali a povedali, že mama, ale my ťa ľúbime. To vôbec nevadí, že kričíš. Že všetkým sa to stáva. To je v pohode. Už sa ukludne, chod si kľudne do izby, môžeš dneska spať v mojej izbe, mama, keď chceš. A my ťa ľúbime. A to je presne to, čo som potrebovala vtedy najviac. Takéto pochopenie, aby som sa ja nemusela hanbiť za to, že som takto vybuchla. Pretože keď sa človek hanbí a cíti obrovský pocit viny, tak ho to paralizuje a nevie sa už potom treba z tej situácii vrátiť, alebo ide až do takého spochybnenia, že to tak bolo. Radšej si hovoríme príbehy typu aha, oni si to zaslúžili a to treba urobiť, lebo inak sa nič nezmení a v tomto prípade som to musela urobiť, lebo inak by mi skákali po hlave. Že si začne hovoriť také príbehy ako keby na ospravedlnenie, len aby nemusel zacítiť ten pocit viny a hanby. Ale keď sa tá hanba stretne s tou empatiou, tak zrazu nemá šancu prežiť. A úplne sa to uvoľní a ja sa s triezvejšou hlavou dokážem pozrieť. Ďakujem, ja vás tak milujem a ja vám nechcem ubližovať týmito slovami, ja takáto nechcem byť, tak poďme sa pozrieť na to, prečo som takto vybuchla, čo mi to hovorilo o mne, jak ja môžem zmeniť ten režim a mať so sebou súcit, že OK, možno to nebude zo dňa na deň, je to proste, zrovna táto vec je veľká výzva v mojom živote, budem sa to učiť. Ale dalo mi to práve ešte viacej energie a povzbudenia, ako keby mi niekto povedal, no ale mama, takto sa ty nesmieš správať a to sa teda hanbí a toto je hrozné, lebo ja to niekde, predsa my to vieme. Ja si myslím, že my ľudia to vieme, že toto takto ubližujeme a nechceme to robiť. A ono to aj fyzicky cítime na tom tele, keď človek vybuchne. Bože, vedia, to cítim v tom tele hrozne, ten adrenalín ešte niekoľko hodín. Takže to som chcela len povzbudiť s tým, že keď aj niekto takto vybuchne, tak dať mu tú empatiu, ono sa nám to potom možno niekedy aj vráti, keď my stratíme nervy a brať ten výbuch ako signál, že my sme odpojení od nejakých potrieb, ktoré niečo dôležité je v nás, čo nebolo adresované a nemusíme na to zvyšovať ten hlas, aby sme donútili ostatných. Môžeme dať tú paru von a potom skúsiť sa v kľude pozrieť na to, ako by sa to dalo riešiť v kľude. A to má podľa mňa väčšiu silu a moc, ako keď zatlačím tým výbuchom na toho človeka. On to urobí, ale potom sa mi to niekde inde odzrkadlí, že bude protestovať niečom inom, alebo bude si uvedomovať, že urobil niečo pod nátlakom a my ľudia nechceme robiť veci pod nátlakom. Dajte mi kľudne vedieť, čo si vy o tom myslíte a zaujímal by ma aj váš pohľad. Ahojte.